Ahoj, opäť sa vidíme v novom videu. Máme tu koniec apríla a rozhodla som sa pre vás pripraviť menšie prekvapenie vo forme videa, ktoré som ešte nenatáčala. Dala som názov aprílové radovánky a v tomto videu uvidíte produkty, ktoré som si kúpila v apríli. Kľudne mi napíšte do komentára, či sa vám takéto video páči. A pokiaľ sa vám video bude páčiť, tak určite sa dočkáte viac takýchto videí. Takže nebudeme sa viac zdržovať a začíname. V apríli som si hlavne kúpila nejaké šaty na leto a nájde sa tam aj overall, alebo aj dokonca vetrovka. Bude sa hodiť na budúci rok. Ale začala by som kabelkou, ktorú ste mohli vidieť už vo videu, čo mám v kabelke, alebo prázdniny v Čechách. Takže taká... To je ona. To je moja školská taška momentálne. Ďalej by som prešla na vetrovku o sezónny výpredaj. Možno si teraz poviete, ježiš, ona nakupuje vo výpredaj a to... Ale na čo to budem kúpovať v plnej cene, keď sa to dá za mesiac alebo tak dá kúpiť od mnoho najlacnejšie. Takže to je ona. Takto, takto. Tak. Tak. Takto v nej vyzerá. My povedali, že to je trošku prehnaný štýl, ale takéto skombinujem napríklad s čiernymi riflami a čiernou kabelkou. Bez žiadnych výrazných doplnkov, tak to bude taký meský, elegantný štýl. Určite potom na jeseň vám pridám s tým nejaké fotky. Alebo možno aj teraz, keď sa zhorší počasie. Ale dúfam, že nie, lebo ja chcem leto už. Už sa teším. Tak to bola bunda. A teraz by sa prešli k ďalším produktom. Mám tu takéto krásne šaty. Zozadu to má taký celkom veľký výstrih, sa mi zdá takto. No. Tak teraz posielam zábery, ako v nich vyzerám. Teraz prejdeme na ďalšie šaty. Tie ste už mohli vidieť vo videu, čo som dostala tiež, čo som dostala na narodeniny. To sú takéto rúžové. Jak som hovorila, že do tej farby som sa úplne zalúbila, to láska na prvý pohľad. Tie boli môj darček a teraz vám ukážem, ako v nich vyzerám. Tak, máme tu ďalšie šaty, ktoré na prvý pohľad nevyzerajú až tak najlepšie, ale na tele sú celkom pekné. Takéto. Tak teraz vám ukážem, ako mi vyzerám a posúďte sami, či mi pristanú alebo nie. Tak teraz by som prešla na ďalšie šaty. To sú takéto čierne. Majú pekné rukavy, sa mi páčia tie rukavy, také zaujímavé, také. Tak, opäť posielam záber, ako v nich vyzerám. A nakoniec tu máme... Dám 3 sekundy na rozmýšľanú. Poradím, nie sú to šaty, ale tiež sa to hodí k letu. Takže 3, 2, 1. Tada, tu je overall. Takýto. A opäť posielam ukážku, ako v ňom vyzerám. A to je bolo z dnešného videa všetko, zatiaľ sa majte, ahoj. A nezabudnite už čoskoro, bude videjko z wellness. Vám prezradím.